A doradkové číslo 10. Len jemne podusiť a podávať teplé. To je tajomstvo hry Loto 535. V hre Loto 535 žrebujeme túto peticu čísel. 28, 9, 30, 34, 33. No a pre tých, ktorí majú radi sladké, sme si pripravili dezert, hru Joker. V hre Joker žrebujeme 6 číslie. 8, 2, 0, 0, 1, 0. Výhercom blahoželáme, pre ostatných máme tento jeden jackpot a je to jackpot v hre Euromilióny. Jeho výška je 1 411 195 eur a 57 centov. Ak máte nejaké otázky, infolinky, webová stránka Typosu, ale aj teletext od strany 190 sú vám k dispozícii. Majte sa krásne, dovidenia. A ešte prognozy výhier. To vyzerá krásne. A toto? Ťažké dobroty? Pankreolan Forte liek na podporu trávenia a proti nadúvaniu po jedle vám praje príjemnú zábavu. Vychutnajte si vaše obľúbené jedlo s úsmevom. Túto reláciu vám prinášajú fixačné krémy Korega. My vám musíme dát zástěhu, že u vás bychom mali nedali. To vyzerá krásne. A toto? Ťažké dobroty? Pankreolan Forte liek na podporu trávenia a proti nadúvaniu po jedle vám praje príjemnú zábavu. Vychutnajte si vaše obľúbené jedlo s úsmevom. Túto reláciu vám prinášajú fixačné krémy Korega. Poznáte môj recept na skvelý deň? Pevný zadoček. Nivea spevňujúce telové mlieko Q10 má účinné zloženie s Q10 komplexom, ktorý dodá bunkám energiu a tak spevní pokožku už za 2 týždne. Pre skvelý pocit z pevnej pokožky vyskúšajte spevňujúce telové mlieko Q10 od značky Nivea. Pozor, súčasní aj budúci penzisti si môžu zvýšiť dôchodok. Iba v Pravde sa dozviete, čo všetko rozhoduje o výške vášho budúceho dôchodku. Ako si môžete penziu zvýšiť? Okoľko si prilepšia pracujúci penzisti? Plus magazín s TV programom. Už zajtra v denníku Pravda. Aby sme vás opäť potešili niečím špeciálnym, nazreli sme do minulosti a u nás v Urbanove sme vám podľa starej pivovarníckej tradície uvarili marcové pivo.
Vychutnajte si polotmavý 13-stupňový ležiak v novej limitovanej edícii Zlatý bažant marcové. Cukor je všade. Pasty Aquafresh chránia zuby pred cukrami, posilňujú a aktívne bránia zuby proti cukrom vo vašom jedle. Aquafresh chráni zuby proti cukrom. Nezmeškajte chutné a výhodné nákupy a príďte si do Teska po svoje obľúbené produkty za skvelé ceny a cenové bomby. Tesco trvanlivé mlieko, liter za 43 centov. Od štvrtka do nedele mrazená hus, kilo len za 2,89 €. A od piatka do nedele pivá so zľavou 20%. Nezabudnite, len u nás nakúpite chutne a výhodne. Tesco. Tešíme sa s vami, či už ide o novú kuchyňu alebo čokoľvek iné. A preto sme pre vás pripravili pôžičku s akciovým úrokom 9,9% ročne pre každého. Zavolajte nám alebo požiadajte na www.cetelem.sk. Mami, dáš mi vrm chlebík s maslom? Samozrejme. Rajo ľahšie roztierateľné. Z tradičného masla pridaním kvalitného rastlinného oleja. Ľahko sa natiera, aj priamo z chladničky. Rajo ľahšie roztierateľné. BB. Každé ráno začínam s najpredávanejším BB od Garnier. Mojím hydratačným krémom s minerálnymi pigmentmi. Jedným ťahom hydratuje, zjednocuje, rozžiari, kryje a chráni pred UV žiarením. Pre bleskovo bezchybnú pleť. Najnovšie v 3 odtieňoch šitých na mieru vašej pleti. A teraz za super cenu. Garnier. Chcete jeden rýchly spôsob pre dokonalé odlíčenie? Micelárna voda 3 v 1. Odstraňuje make-up, čistí a upokojuje. Jedným ťahom. Micelárna voda od Garnier. Stop! Viete, že informácie o zdraví, ktoré vám môžu zachrániť život, dokáže online sprístupniť záchranárom iba zdravotná poisťovňa Dôvera? Ak áno, žite naplno aj ďalej. Je to zdravé. Pomáhame zachraňovať vaše životy. Dôvera. Už 20 rokov zdravie v najlepších rukách. Silná bolesť chrbta, svalov a kĺbov. Aký som ja mával kľud, ale teraz ma nenechá ani dospať. Môže za to tento gel. Na rozdiel od tabliet pôsobí Voltaren Forte priamo v mieste bolesti a poskytuje tak úľavu od silnej bolesti až na 12 hodín. Voltaren Forte. Úľava od silnej bolesti až na 12 hodín. Akože naozaj biela? Tmavo biela? 66% z vás má skúsenosti so zašednutím bielej bielizne. Teraz je tu Persil Duo Cups. Dvojitá sila s tekutým odstraňovačom škvrn a plus pre žiarivo bielu. Tadá! Teraz to je žiarivo biela. Persil Duo Cups. Uchovávajte mimo dosahu detí. Tmavovlásky túžia po výraznej farbe svojich vlasov. Moje odporúčanie, nový Sajos Vibrant Colors. Profesionálne zosvetlenie a zafarbenie iba v jednom kroku. Pre intenzívny farebný výsledok dokonca aj na tmavých vlasoch. A to najlepšie? Je dostupný vo vašich obchodoch. Nový Sajos Vibrant Colors. Vyvinutý a testovaný kaderníkmi. Za 9,51 týždenne by si tiež neodolala. Požičajte si napríklad 700 € už od 9,51 týždenne. Volajte 0800 124 124. Žite hneď. Provident. Vitamana! Oh! Vitamana! Hej! Vitamana! Si po mňa. Zbieraj Vitabody a získaj všetkých vitamanov. A teraz Milka čokoláda len za 2,45 s Vitabodom zdarma. V najnovšom živote sa dozviete. Je za tým paška? Potichu sa chystá spustenie ďalšieho CTčka. Fenomén Kočišík. Nákupným maniačkam sa vysmieva, aj tak chcú len jeho. Extra recepty zo života. Prinášame 24 najlepších receptov na Veľkú noc. To nevymyslíš, to je život. Aj vy vyhadzujete zbytočne veľa peňazí za svoj účet? Super, no iba pre vašu banku. Svoju banku nezmeníte, ale môžete ju vymeniť. Preneste si účet do Prima banky a platte menej. Tak výhodne. Prima banka. Dobrý mráčik, veľmi dobrý. Môžem si ho pohľadkať, prosím? Iste. Oh. Tam to nemá rád. Poď, Punťo, ideme domov. Husté. Miluj dúhu, ochutnaj dúhu!
Zavolajte svojho blízkeho k nám do Orangeu a budete si spolu parádne užívať. Máme pre vás skvelý bonus 150 € za prenos čísla, ktorý získate obaja. To najlepšie prináša Orange svojim. To vyzerá krásne. A toto? Ťažké dobroty? Pankreolan Forte liek na podporu trávenia a proti nadúvaniu po jedle vám praje príjemnú zábavu. To vyzerá krásne. A toto? Ťažké dobroty? Pankreolan Forte liek na podporu trávenia a proti nadúvaniu po jedle vám praje príjemnú zábavu. Vychutnajte si vaše obľúbené jedlo s úsmevom. Túto reláciu vám prinášajú fixačné krémy Korega. Večerné krymy. A ja som sa už tešil na mafín. S charizmatickým... Hlasné. Teraz len ticho a trpezlivo čakajte. Vrah bude čoskoro známy. Mentalistom. Dnes o 20:30 na Doma. Počúvaj, nevrátil si mi lampáš. No to vůbec netuším, kde je. Hele, ale jedu na hory. Uč mi liže. Upracte si pôžičky k nám a ušetrite. Slovenská sporiteľňa. Bližšie k vám. Milujem Lučinu. Jej čistú chuť. Jej sviežosť. S Lučinou zažívam jedinečné súznenie s prírodou. Len tvaroh, smotana a štipka soli. Lučina. Čistá chuť prírody. Hej ty, kúkaj dnes na druhej strane. Ty ešte stále volá za 13 centy? Neplať zbytočne veľa. Poď na výhodnejší fanfón a telefóny za 7 centy a aj volaj za 7 centy. Neveríš? Porovnaj si ceny na fanfón.sk a prejdi k nám. Fanfón nerobí drahoty. V Kauflande neustále zlepšujeme svoje služby. Z lásky k čerstvosti, z lásky ku kvalite a v prospech našich zákazníkov. V Kauflande už môžete platiť aj stravnými lístkami. Z lásky k Slovensku. Kaufland. V predaniach drogérie Teta teraz výhodne kúpite 8-kusový trojvrstvový toaletný papier Quasoft za €99. Drogérie Teta. Ceny ako pre dobrých známych. Potrebujete rýchlu úľavu od horúčky a miernej bolesti? Panadol Novum uvoľňuje účinnú látku už za 5 minút. Panadol Novum. Rýchla úľava za cenu, ktorá nebolí. Dať prednosť rybačke pred svokrinou 60-kou možno nebol najlepší nápad. Ospravedlnili ste sa? Aha, tak vyskúšajte peniaze. Peniazmi totiž vyriešite väčšinu problémov a my ich požičiame do každej domácnosti za najľahšiu splátku. Vybavte si ich cez web, alebo zavolajte a všetko zariadíme cez telefón. Slovenská požičovňa, peniaze do každej domácnosti. Cenové trháky na Mole.sk. Výkonný vysávač Philips za najnižšiu cenu na trhu a s dopravou zadarmo. A dostaňte sa do formy s mixérom na smoothies za vynikajúcu cenu. Len teraz na Mole.sk. V O2 svete nemusíte v Google Play platiť iba kartou. Aplikácie, hry a hudbu môžete jednoducho kúpiť aj na vašu O2 faktúru. Objavujte férový svet. O2. O chvíľu je tu Veľká noc. Najvyšší čas upiec barančeka. My ideme na prútie. Ľahni, ľahni. Tak ten sa ti podaril úplne ako živý. Najchutnejšiu veľkonočnú výslužku dostanete v Coop Jednote. Nakúpte u nás za 15 € a hrajte o výhry za 109 000. Coop Jednota. Najlepšie domáce potraviny. Milujem moju intenzívnu farbu vlasov. Je bez amoniaku. Prvá intenzívna farba od Palete bez amoniaku. Nová Perfect Care Color. Viacvrstvová technológia farbenia dodáva žiarivý lesk s hodvábnym elixírom. Maximálna starostlivosť. A síte farby.
Novinka. Palete Perfect Care Color. Schwarzkopf. Profesionálna starostlivosť o vaše vlasy. NIM 2 Soft. Zábavné plnené žuvacie cukríky od NIM 2 s ovocnou šťavou, vitamínmi a jedinečným plop. NIM 2 Soft. Novinka. NIM 2 Soft Fizzy. Žuvaj a zašum si. Za 9,51 eur týždenne by si tiež neodolala. Vďaka peniazom na karte to mám hneď a bez potreby založenia účtu. Už si to sľubujeme dlho. A za necelé 2 roky to máme splatené. Nám nič vysvetľovať nemusíte. V Providente máte peniaze hneď k dispozícii vďaka predplatenej karte. Volajte 0800 124 124. Žite hneď. Provident. Nízke ceny v Lidli. Od štvrtka prichádzajú do dražby 3 produkty. Poprvé, lieskovo-orieškové oblátky len €19 za 10 kusov v balení. Pre pani predané. Po druhé, lahodné plátky syru Gouda iba 2,22 za 500 gramov. Pre pani predané. Po tretie, syrový snack rôzne druhy len €69. Predané. Nízke ceny v Lidli. Lidl, správna voľba. V jednom výhodnom balíku vám dáme Magio televíziu, internet a neobmedzené mobilné volania v rodine. Keď budeme spolu toľko volať, v pohode zorganizujeme moju svadbu. S mamou poriešime šaty, chlapci vyberú kapelu a zavolám Starkej, ona napečie. A Ondro bude patriť do rodiny. Áno, berieme sa. Teda, berieme to. Volajte si v rodine neobmedzene. Zoberte si mobilné volania, internet a televíziu v jednom výhodnom balíku Magenta One. Mať v rodine všetko od nás sa oplatí. Telekom. Do večera to musíte prerobiť. Je to veľmi dôležité. Navyše potrebujem spracovať toto. A nezabudnite, že dnes musíte pripraviť všetky Brufedol je rozpustný, rýchlo vstrebateľný liek s pomarančovou príchuťou proti akútnej miernej až stredne silnej bolesti. Brufedol. K dostaniu vo vašej lekárni. To vyzerá krásne. A toto? Ťažké dobroty? Pankreolan Forte liek na podporu trávenia a proti nadúvaniu po jedle vám praje príjemnú zábavu. Robino, no, môžeš mi